Takže čaute ľudia, vítam vás u druhého dielu zo série Road to Unreal. Mám tu, ako každý diel, čo ich tu budem mať, so sebou Mistera Krabáka. Čaute. A mám tu ešte so sebou Bota Kuba. Čaute. Dobre, ideme na to a ľudia, ešte by som sa chcel ospravedlniť za to, že minulý týždeň nevyšlo video, pretože som bol na dovolenke a proste oni nemôžu mať môj kanál a no proste tak. Takže tak. Takže ja ešte chlapci nemám túto lokáciu objavenú a tak. Ľudia, inak keby ste sa pýtali, že či nehrávame kapy alebo tak, že no proste budeme hrávať iba také kapy, čo sa nám dajú, lebo napríklad FNCSK sa mne nedajú, neviem ako vám, ale mne sa... No mne sa tiež nedajú. Mne sa nedajú ani cash kapy. Mne sa nedajú ani ranked Cash kapy myslím, že v tejto sezóne nie sú, ale nie som si istý. Ale napríklad, keď budú nejaké skin kapy, tak to určite dáme, takže kam by ste padli? No ja asi... Ja by som išiel na našu klasiku Utopia. Áno. Že ako tak počítam, tak s nami padajú 2-3, ja si myslím. Sme stále na tom silveri, ale sorry fakt, lebo že nemohol som si tam asi zobrať kompa úplne na dovolenku. Alebo tebe, či máš teda... Mňa! Odidem. Dead? Kam? Ale nemám náboje skoro. Mi dáš, daj mi veci. Mám krypto, mám proste kostičku, takže ste dead všetci. A Capek ma chce pickaxovať. No ja milujem. Yes! Mám všetko. Dostal. GG. Ja som nemal zbraň. Ja sa to pokúsim klačnúť, takže ja kúkajte tento kláček. Ja už vidím, jak... Pokašlem! Aha, tak to bolo super. Ďakujeme. Ľudia, vidíte, aký som krásny klaček. Takže, no, rank protect na silveri. Ďakujeme. Takže druhú hru, neviem kam si padneme. Prvá hra úplne nevyšla podľa plánov, takže ideme kapu, alebo kam pôjdeme. Sem by som skúsil, tuto vyzerá najťacky. No tam som ešte nebol, môžeme skúsiť. OK, tak tam by som skúsil. OK. Prečo tu s nami padá? Nevyznám sa, ale napočítal som 4 cápkov a nemám ganu. Mám. Dobre. Typek. Dead. Super. No tak ty si dobrý. Som nemal zbraň. Jedno. Úplne, že jedno. Tá Sarian je kde? Ja som asi 4 U mňa je AFK cápka. Lara Croft! A čarný. Dead! Kamo? Jakub tu je. Idete ku mne? Kde? A kam ste prišli? A čo? Nejaké babáci. No tak kámo, ale nám tu žiadne hry nevíde, tak GG. Okej, no nevadí. Koľko? -4 GG. OK, tak ja už som sa tu pozeral po mape, chat a išiel by som sem kam. Takže neviem, či tam niečo pridali, ja už Battle Royale moc nehrávam, akože vyhrávate. Akože je moc nie, ale vlastne to hej. No chat, môžete sa tešiť aj na videa, pretože už vyjde aj challenge, pretože jeden z vás mi tam napísal komentár na challenge. A tu sa dozviete, buď si chodite kúknuť predošlé video, alebo sa ju dozviete až v ďalšom. Dobre, takže padáme sem a OK. Máme tu kľud, nepadá tu s nami nikto. Inak tu minule, keď tu ešte to nebolo rozmrazené, tak sem strašne veľa ľudí na kapy padalo, ja si to ešte pamätám. Minulú sezónu som ešte ale... Teda to nebolo minulú, to bolo... Chapter 6 Season 2. Tá vykradačská tá, ale ona zase nebola zlá sezóna. Podľa mňa bola docela. Pohode bola. Ja som ju nemal moc rád. Kubo, ty čo robíš? No tak ja som bol na veži, ja som nemal jak zoskočiť na ten No ja som nemal jak nič. ísť.
Typek Tak spravil som Svarta jump. Či, Vypal sa mu to nedajbou. pekne si spadol. To si dá míňo. Inak, keby Aj ste jedno. nevedeli a Kubo budem spektatiť, tak má Na zlomenú si ma ruku. neoživili! Až kam, ja som videl, že si oživený, tak to je super. Tak to si videl zlej. A to koľko? Ja som tam asi 3 sekundy ešte potom musel revivovať. Aj ja. To bolo super. Jaj. Typek Mám vlastne tu, že spadol. Čančak. To 150. DMR-ko to nechce. Dajte si Kubo, tu máš ty Svarta. A mám tu. Daj mi Chuck Jack. Chuck Jack time. A tam je Biggies. Bo by som tam už hodil medkit, len by si ho mohol aj zobrať. Bo zobereš si ho? Áno. OK, síce by sme mali ísť do zóny, ale proste my tu ideme driftovať. Wow! S týmto autičkom je to super, rozumeč. Škoda, že tu nemáme športiaka a niekto by išiel na stream. Cybertruck. No Cybertruck nemám výbav. Ani není šope, takže... Wow, dobre, poďme už radšej do zóny. Gotujme. Pekne. Najlepší som. Čo je toto, blat? Čo to robí? Čo je? To robí. Ľudia, napíšte mi do komentárov, čo to robí, lebo ja fakt... To je trezor, že vraj dať. A ozaj? Aha. A áno. A toto si berem ja. Ale nie. Však to nie žení. Esková čestka. To je Ačková. Nechajte mi potom tú mytiku. Ale aj tak sa to ešte nám nedá otvoriť. Asi by som išiel do zóny. OK, tu sú capci. Markujem. Tak nemarkujem, nemám to markované. Poďme to podkopať asi, či? OK. Yes. U mňa! Dobre, dokúkal som. Aha, OK. Mňa to neodrazilo. Dobre, rukavice. Zabil ho. Toto malo. Dostal 93. Ľudia, teraz uvidíte aj... Respektujte chudáka Kuba so zlomenou rukou, takže... Má čo to fajti, poď. Joj, GG. No, odrážaj. Ešte. A nemám. GG. OK, Kuba, poď. Nevadí, ja som nemal matro. Nevadí. Ale to by nám Ja mohlo... som nemal pumpkit. Ja som si ani neuvedomil, že nemám pumpkit. Daj. Aha, minus 4. Tak toto bude asi najhorší diel z Road to Unreal, ale však nevadí. No takže v tomto dieli sa nám moc nedarilo, vôbec sme sa neposunuli, ale keď tak možno niekedy dáme nejaký stream, ale neviem, či na to potrebujem nejaké právo či čo. Takže dúfam, že sa nám na budúce bude viac dariť a ešte raz sa ospravedlňujem za tú dovolenku a čaute. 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 OK, čus.